Chcel som mať fotku v novej mikine, ale mal som vybitý mobil. Poprosil som spolužiaka, aby ma odfotil a poslal mi fotku. Na druhý deň sa mi v celej škole všetci posmievali. Spolužiak upravil moju fotku a zavesil na internetovú zoznamku. Všetci na škole to videli a smiali sa mi, hlavne baby. Moju prvú priateľku som si preto našiel až v 22 rokoch.